Zakliatá zbojnícka družina. Staj! Dušu! Je všetkým na smiech. Brigita rada pomôže. Okamžite druž to zaklínadlo, inak ti po teba prídem. Nikdy, až kým mi sám, Jurko, nedá pusu a chce mi jazulu. A na nepriateľa. Pánoc! Nenhľadám inú v chúdzi. Nastražia prešibanú pasu. Odkiaľ si sa tu nabrblala hrásna devona? Svetlý soviet. Uhorčík. V sobotu o 20:35 na Jojke.